Ahojte, vybral som sa na Šintavu. Naša miestna voda, miestnej organizácie Sereď. Dobre zarybnená, dobre sa o tú vodu stará, koná s ním sa to aj preteky a pochytali sa tu krásne ryby. Rozhodol som sa, že konečne po nejakom dlhšom čase som sa sem vybral na 24 hodín, do zajtra, do nedele a príde sem aj Milan, Cvrno. Spolu máme celkom dobré miesto, začneme krmiť, začneme toto chystať a uvidíme, čo sa nám podarí za 24 hodín na tejto miestnej vode chytiť a všetko vám zdokumentujeme, vidíte vo videu. Ďakujem za sledovanie, čaute zatiaľ. Takže čo som zvolil na krmenie na tejto výprave, našu novinku Partikel. Je to v podstate klasický partikel, ktorý varíme po veľkom a takto pekne štýlujeme do vedra. Máte pekné vedro, vo vedri sa nachádza pekný sakel. V tom sakli máte v podstate na čerstvo uvarený partikel do mäka, pekný, voňavý. Z vrchu je klasicky zasolený, aby v podstate nekvasil. Aj keď on počase kvasiť začne, lebo neobsahuje žiadny konzervant. A je to taká dobrá voľba na túto vodu. S týmto treba zakrmiť, keď tú rybu chceme stiahnuť. Potom dokrmujeme univerzálom. Univerzál v podstate sú naše krmné bojlisy. Je to v podstate bojlis, ktorý je ten základný, zložený z 9 zložiek. Toto mám taký mix, ktorý vzniká pri výrobe, kedy produkujeme rôzne bojlisy a všetko a všetky tie zostatky 200-300 gramov, čo zostáva, tak to potom zosypávame do jedného veľkého vedra a robia sa z toho takéto mixy. Je na to celkom veľký dopyt na tie mixy, aj keď nestíhame vyrábať a to v podstate s tým dokrmujeme miesto. A samozrejme podháčik, Angry Bull, 2 ciny s popkou, troskyňa Black Pepper, to máme na jednej udici a čili ráček. Toto je taká tajná zbraň, ten čili ráček je fakt podarená gula, rýchlo rozpustná gulička, dobrá aj do studenej, aj do teplej vody. Máme 3 roky v podstate v predaji a vyrobenú, nachytala enormné množstvo rýb, krásnych rýb na pretekoch všade. Takže táto nechýba nikdy v mojej výprave a na to v podstate chytám, aj keď je to častejšie prevážanie, častejšie nahadzovanie, lebo tá gulička sa tak lete rozpustí za 3-4 hodiny, ale chytá ryby, to je dôležité. Takže toto máme zvolené na mojich udiciach a potom sa pozrieme, že čo tam dá Milan a vyspovedáme aj Milana. A už došiel aj Milan za mňou. Voláme ho Cvrno. Čaute. Milan, povedz, čo si tam dal ty?
Tak ja som taký popkový, tak jednu som dal citrus popku a druhú určite balánsku. Balánsku, ty si tie balánsky nevieš odpustiť, čo? Dobrá gula. Tebe to chytá, že? Dobre vyvážená. Ty si teraz naposledy bol aj na Zemníku bodovke chytať na Alcobites Cupe. A ste to dali celkom dobre na prvé miesto. No, však ako to hodnotíš? balánska to vyhrala. Tam čili ráčik, balánska to parádička. To je novinka v tomto roku, ktorú máme, lebo my sme nemali doplnený sortiment čili račka a tento rok sa spravila aj balánsky, aj hardy, aj pasty sa k tomu všetkému spravili. Takisto 15 mm guličky, ktoré boli vytvrdené albumínom a sa to ukázalo ako dobrá voľba teda, hej? Určite od začiatku to išlo. Vy ste od začiatku to strieľali vysoko, čo bolo zaujímavé a najviac sa mi páči, že keď tie ostatné týmy začali dobiehať, tak tuhla krv v žilách. My hneď hodinu potom, jak niekto chytil rybu, hneď sme zautočili. To je dobre, to je správne, no. Takže sme na Šintave, máme tu taký malý kemp rozložený na 24 hodín. Máme to nahodené všetko na svojich miestach, je nakrmené. Milan krmil kombináciu drveného univerzálu s halibut peletami. Ja v podstate ten partikel, jak som spomínal, a univerzál gule. Ja tam mám angribula, čiliračka, Milan tam má balánsku angribula. A na druhej máš popku a uvidíme. Mala jednu jazdu, len sme to nestihli zdokumentovať, bola strašná búrka a pršalo, ale sa to vyplo, takže čakáme na tú správnu rybu, aby sme vám mali čo ukázať, že sme aj chytili a nie len sa zúčastnili. My tomu veríme. Tak už som doma z výpravy 24 hodín do Šintavy a nedalo mi to nedotočiť to. Chytili sme figueru, mali sme jeden akože záber, Milan mal takého malého kapríka, ja som mal takú pomalú jazdu a bolo to super a odrezal, takže to patrí k rybarine. A to video sme nakoniec dali von, aj keď sme nič nechytili. Veď o tom je aj rybačka. A už som doma, idem na dobré rezne a ďalší víkend idem na Kráľovú, zase ideme vyskúšať 24 hodinovku a uvidíme zase, čo sa podarí tam. Čiže ďakujem, že to sledujete a majte sa pekne, dúfam, že na budúce chytím už rybu.